Milí priatelia, na dnešnú 13. cezročnú nedeľu nám naši otcovia biskupy poslali pastierský list pri príležitosti začiatku roka svätého Cyrila Metoda. Dnešné biblické čítania hovoria o moci Božieho dotyku. V Evanjeliu sme počúvali o žene, ktorá 12 rokov trpela na krvotok a zomierajúcom 12-ročnom dievčati. Práve v ich živote sa prejavuje moc Božieho dotyku. Biskupy spomínajú, že sú tu dve aktivity. Jednak je to dôležitý skutok zo strany človeka, ktorý predstavuje tá žena trpiaca na krvotok. A potom zase ďalšia taká aktivita, že my sme tiež niekedy akoby mŕtvi a nevládzeme vyvinúť iniciatívu z našej strany, preto Ježiš prichádza k nám, chytá nás za ruku so slovami vstaň, precitni, zobud sa, začni konečne žiť. Žiť na novo. A aj v tomto pastierskom liste nás otcovia biskupy vyzývajú, aby sme sa nebáli takýchto dotykov Božieho slova, Božej moci. A tak ako solúnski bratia odpovedali na tieto Božie dotyky, aj my sa to máme učiť od nich. Aj dnes, tu a teraz, opäť potrebujeme taký nový život. Obnovený duchovný život, ktorý však ľahko môže zvlažnieť. Slovom, ako píšu biskupy, veľmi potrebujeme evanjelium a jeho zrozumiteľné ohlasovanie. Aj Konštantín a Metod, keď prichádzajú na naše územie, museli to Božie slovo pretransformovať na našu krajinu, naše podmienky a súčasnosť. A o toto sa máme snažiť aj my dnes. Citovali veľmi pekné verše z Proglasu. Nuž dobre počúvaj celý národ slovenský. Vypočuj slovo od Boha ti poslané, slovo, čo hladné duše nakrmi, slovo, čo aj srdce tvoje posilní, slovo, čo Boha poznávať ťa pripraví. No a napokon mňa aj v tomto pastierskom liste zaujali otázky, pretože zomierajúci Metod, keď volil svojho nástupcu, svätého Gorazda, tak o ňom sa vyslovilo, že toto je naozaj muž vašej zeme slobodný, učený dobre v latinských knihách a pravoverný. A aj my akoby dnes stojíme pri Metodovej smrteľnej posteli, aby nám ukázal, na čo sa máme zamerať. A aj nám chce dať takú otázku. Sme naozaj slobodní muži a ženy tejto krajiny? Slobodný pre ohlasovanie večného Božieho slova, jeho pravd, jeho vôle? Sme dobre učení v knihách vrátane Kristovho evanjelia? Poznáme obsah našej viery a máme odvahu hlásať ju aj ostatným? A sme naozaj pravoverní, zakorenení v Kristovi, v Márii, v pravej Kristovej cirkvi, ktorá žije z Eucharistie? A napokon dotýkame sa Krista s vierou, čakajúco na silu, ktorá z neho vychádza. Tak vám prajem, aby aj v tomto týždni, kedy budeme oslavovať našich vierozvestov Cyrila Metoda, aj my sme si uvedomili hodnotu živej, skutočnej viery. A vyprosujme si od nich potrebnú silu, aby sme ju dokázali vydávať pred týmto svetom.